Skúsili sme si spomenúť aj my a naspomínali sme na celý špeciálny seriál. Od dnes každý týždeň až do 30. výročia našej nezávislosti 24. augusta bude Stas Jasinský rozprávať o udalostiach a ľuďoch, ktorí z roku na rok menili Ukrajinu a každého z nás. Každý krok ako samostatná epizóda. Každý rok ako krok. Prejdeme spolu 30 krokov dopredu. A dnes to bude 1991. Toto je 1991. Posledný rok Sovietskeho zväzu, prvý rok nezávislosti a tiež ďalší rok totálnej chudoby. 22. januára začína tzv. Menová reforma. Počas 3 dní sú občania ZSSR povinní zmeniť bankovky o hodnote 50 a 100 karbovancov 61. roku na bankovky menšej nominálnej hodnoty. Najšikovnejší občania sa snažia zmeniť veľké bankovky v kasách metra, staníc a letísk. Berú lístky kamkoľvek, aby ich mohli o niekoľko dní vrátiť a získať späť svoje peniaze. Už v nových bankovkách. Tí, ktorí nestihli na čas zmeniť svoje peniaze, strácajú 14 miliard karbovancov. Väčšinou to boli úspory bežných ľudí, odložené na čierny deň. Ощадної каси найбільш зручний, надійний і вигідний спосіб збереження грошей. Finančná katastrofa v 91. prichádza do každej domácnosti, v ktorej leží táto sivá knižka. Všetky úspory občanov v Sberbanku z SSR najprv zablokujú a neskôr sa znehodnotia v dôsledku hyperinflácie. Kto tak izdevается nad nami? Боль в сердце уже невыносимая. Od 3. mája 91 sa v ZSSR dvíhajú ceny, približne 5-násobne. Doktorská klobása pôvodne za 2,20 stojí 8 karbovancov. Chlieb a mlieko dražejú na 50 kopejok. Police sú ešte na polovicu prázdne, keďže väčšinu tovarov šikovní riaditelia obchodov už predávajú na trhy povozníkom. Tí v károvaných taškách vezú tovar do Poľska alebo Maďarska, kde sa všetko predáva oveľa drahšie. Дуже приємною новиною стали і горизвісні купони. Aby si mohli aspoň niečo kúpiť v obchodoch, občania ZSSR na pokladniach podnikov dostávajú takéto jednorázové kupóny v rôznych nominálnych hodnotách s pečiatkami organizácií či pošty. Tieto lístky treba nosiť do obchodu spolu s rubľami. Bez nich peniaze nie sú platné. V 91. z trestného zákonníka ZSSR mizne článok o príživníctve. Občania krajiny získavajú možnosť nepracovať a žiť tak, ako chcú. Pre vybranú skupinu bohatých, ktorá aj predtým žila, ako sa jej zachcelo, v Kieve otvorili prvé kasíno. V hoteli Kievská Rus. V ňom stojí 8 herných stolov a ešte 8 herných automatov, svetielkujúcich atribútov nového kapitalistického sna. Ale pre väčšinu sa miest vysneného kapitalistického raja stávajú realitou niekoľkohodinové rady a základný atribút 90. tento dvojkolesový vozík. Prvú kravčučku vyrobili v 91. na kievskej leteckej fabrike. Ale modernosť a pokrok v 91. nie je len o kravčučke alebo kasíne. 19. marca sa v Charkove narodilo prvé dieťa zo skúmavky na Ukrajine. Dievčatko Kaťa. Ukrajinci, ktorí skrz niektoré zdravotné problémy nemohli mať deti, získali novú úžasnú šancu stať sa rodičmi. ZSSR sa nevzdáva. V máji prebieha referendum. Za zachovanie zväzu hlasuje 70% občanov z 9 republik Sovietskeho zväzu. Pobaltské republiky Moldavsko, Arménsko a Gruzínsko sa už tohto referenda nezúčastňujú. Ale už je neskoro. 12. júna prebiehajú prvé voľby prezidenta RF, kde vyhráva Boris Jelcin. 1. júla definitívne končí Varšavská zmluva, tzv. Kremeľské antinato. Sovietské vojská sa začínajú sťahovať z Maďarska a Československa. Západ je vystrašený. Boja sa, že nekontrolovaný rozpad ZSSR naštartuje sériu vojen, tak ako tomu bolo v bývalej Juhoslávii. 1. augusta 91. na Ukrajinu prechádzajúc cez Moskvu priletel americký prezident. Перш за все, дозвольте мені подякувати всій Україні за таку сердечну зустріч.
Jeho reč tu, medzi múrmi Národnej rady, neskôr vysmejú v amerických médiách pomenujúciu Kyjevskou kotletou. Je naozaj trochu komické, keď líder demokratického sveta George Bush varuje Ukrajincov pred samovražedným nacionalizmom. 3 týždne po návšteve Busha v Moskve začínajú posledné krče Sovietskeho zväzu. Takzvané sprísahanie GKČP. Как вы уже знаете из сообщений средств массовой информации, вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президента. 18. augusta je Gorbačov tajne zatknutý na krymskej dači vo Forose. V ZSSR je vyhlásený núdzový stav. Na uliciach tanky a v televízii baleta Labutie jazero. V tých dňoch sú tu na Chrešťatiku desiatky autobusov s políciou, ale strážcovia zákona len pozorujú situáciu. Na Majdane je veľká scéna. Tu hovoria o púči v Moskve a nevyhnutnosti zastaviť toto rúhanie. Po každom výstupe na scénu prichádza policajný generál. Číta vyhlásenie GKČP, čiže štátneho výboru pre výnimočný stav, potom opäť hovoria ukrajinskí rečníci. Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України. Сесії надзвичайної, після Путчівської. Večer 20. augusta predsedníctvo Národnej rady USSR vyhlasuje, že ustanovenia GKČP nemajú právnu silu na území Ukrajiny. O deň neskôr členov GKČP zatknú. Do Moskvy sa vráti Gorbačov a 24. augusta Národná rada USSR prijíma akt o vyhlásení nezávislosti Ukrajiny. Zahlasuje 346 poslancov. Koniec 70-ročnej krajiny by mal nadobro zničiť komunistickú stranu. O jej zákaze oznamujú na konci toho augusta v Kyjeve aj Moskve. Majetok komunistickej strany oficiálne prechádza pod vlastníctvo Národnej rady Ukrajiny. 1. decembra sa stala skutočnosťou nočná mora Ruského impéria. Ukrajinci masovo hovoria áno vlastnému štátu. 90% z 32 miliónov hlasov je za nezávislosť. Nasledujúci deň Ukrajinu uznáva Poľsko, potom Kanada a zvyšok sveta. Po 6 dňoch novonarodená Ukrajina získava vlastné vojsko. Od ZSSR sme zdedili jednu z najväčších armád. 800 000 vojakov a dôstojníkov a tretí najväčší jadrový arzenál. 25. decembra prvý a posledný prezident ZSSR Michail Gorbačov oznamuje svoju rezignáciu. Sovietsky zväz končí. Ukrajinci sa chystajú na prvé novoročné oslavy vo vlastnom štáte. Šampanské na stoloch je ešte stále sovietske, ale miesto sovietskeho generálneho sekretára je v televízii prvý ukrajinský prezident. Дорогі друзі.